Štvrtý ročník Baťovho pohára bol poslednou väčšou premiérkou Iskry Svit i pozvaných tímov Lučenca, Jindřichovo Hradca a Interu Bratislava pred blížiacou sa extraligou. Obom tímom, Svitu a Interu, chýbajú reprezentanti, ale turnaju kvalitu uprieť nemožno. Svit mal štvrtkový súboj s Jindřichovým Hradcom v rukách. V štvrtej časti však Vary 5 minút nedal kôž a súper to trestal. Svit výrazne omladil, tímu každá konfrontácia prospeje. Po 5 minútach úvodnej časti bolo 17-7 pre Inter. Svitu sa strelecky nedarilo a nič nedoskočil. Fleming, Flora, McFarland, Jankovič či Šutvin sa snažili, ale nič nepadalo. Pravdou ale je, že nič pod bratislavským košom nedoskočili a súper riešil všetko s rozvahou. 28-11 načetlo scenár súboja. Inter sa iniciatívne tlačil pod domáci kôš, hral agresívnejšie a výrazne prejavil svoj strelecký potenciál. Rančík, Bulatovič či Ondruš sú excelentní strelci. Mnohé akcie si muži v čiernom priam vychutnávali. 56-35 bol výsledok prvého polčasu. Tak taký turnaj vám ukáže veľa vecí, na čo máte pracovať. Po mesiaci práce každý tím, dáme tomu, že začali všetci robiť od 15. augusta, alebo od 1. augusta. Určite po 5 týždňov sa ju prejaví tá práca, ako to bolo, či je to dobre, kde sú chyby a čo sa hlavne má upraviť. Aj po obrátke sa obraz hry veľmi nezmenil. Domáci nešla streľba zvonka a na každý bodík sa tvrdo narobili. Stálo ich to veľa síl. Celý súboj bola dobrá lekcia. Je to príprava a je aj dobré, že Inter prijal pozvanie. Súper z Bratislavy sa netlačil pod kôš ani v závere. Veľa lopt vyhadzoval na oblúk a odtiaľ bola streľba Bratislavčanov priam drvivá. Napokon v ďalšom súboji Baťovho pohára Inter Svit 120-63. Pretože sme hrali zodpovedne celý zápas, hrali sme celkom dobrú obranu, samozrejme bolo tam nejaké chyby. Na strane domácich veľa radosti nebolo. Inter mal dneska návrh vo všetkých činnostiach a myslím, že tam nie je o čom hodnotiť takýto zápas. Potrebujeme však nabrať aj psychické síly do sezóny a preto verím, že prídu aj zápasy, kde opäť ukážeme, že môžeme konkurovať ostatným družstvám a že pôjdeme do sezóny s chuťou hrať basketbal, lebo takéto zápasy nám ju uberajú. Vo štvrtom ročníku Baťovho pohára zvíťazil Inter Bratislava pred Lučencom a Jindřichovým Hradcom. Štvrtý skončil Svit.